Pi. Predstav si číslo, ktoré ide do nekonečna. Nikdy sa neopakuje a pritom ho používaš bez toho, aby si to uvedomoval. Pi je číslo, ktoré dostaneš, keď vydeliš obvod kruhu jeho priemerom. Nezáleží na tom, aký veľký kruh máš. Výsledok je vždy rovnaký, približne 3,14, ale v skutočnosti pokračuje do nekonečna. Ľudia o pi vedeli už pred tisícmi rokmi. Staroveký Egypt a Babylon si všimli, že kruhy majú vždy podobný pomer, lenže nemali presné nástroje. Takže pi len odhadovali. A často sa aj mýlili. Potom prišiel Archimedes. Pán poslanec, je v poriadku? Archimedes používal špeciálny trik s mnohouholníkmi a dokázal, že pi je medzi 3,14 a 3,142. O mnoho rokov neskôr prišiel Ludolf van Keulen. Ten sa rozhodol, že pi vypočíta čo najpresnejšie. Strávil tým celý život. A podarilo sa mu vypočítať 35 desatinných miest. Na jeho počesť sa pi začalo nazývať Ludolfovo číslo. Takže pi. Nekonečné číslo, ktoré spája všetky kruhy na svete. A ty si zapamätaj aspoň 3,14. To ti zatiaľ úplne stačí na jednotku. A teraz si dáme nejaké príklady. Čo vy na to? Ne? Shut your fucking mouth, guys! Stinks!